Ahoj, vítajte pri ďalšom pokračovaní v hre Captain of Industry. Ja som dostával všetko, čo som mal rozostávané. Momentálne už mám aj naplnené sklady na výrobu jednak autodielov, ale aj tých laboratórnych častí. Mám už nachystaný sklad pre tieto autodiely druhej úrovne a to isté, vlastne ten pás je plný a prebieha výskum. Mám dokončený výskum výroby skla a to isté aj možnosť výroby laboratórnych dielov druhej úrovne. Dostával som tiež túto loď aj s prístavom. Mám to zatiaľ zapauzované, aby som používal tam menej tých pracovníkov. No a ďalšia vec, začína mi písať, že dochádza zdroj ropy. Momentálne, koľko tu mám ešte, zhruba 4000, 10% z pôvodnej zásoby. Ja by som teda ako prvé potreboval ešte dokončiť vlastne túto ropnú plošinu. Jednak to, že ju spustím, aby začala produkovať ropu, ale chcel by som mu ešte aj vylepšiť. Tu tiež nastavím, aby začali nakladať. No a samozrejme nejaké tie diely boli priamo v prístave, takže hneď to je nachystané, takže len počkám, kým sa vráti loď a pôjdem to dať vylepšiť. No a zatiaľ by som chcel ešte niečo dostávať, čo som nedokončil minule. Ide hlavne o túto kyselinu, ktorú môžem vyrábať zo síry a z vody. A aby som vlastne mohol túto meď, čo je, tak namiesto vody budem používať síru, teda tú kyselinu, a budem z nej získavať viacej medi. Dobre, čiže to už je nachystané. Vypadá teda, že tá loď už je tu, áno. Takže poď to doručiť. Ale pozerám, že tu mám dosť veľa ešte tohto medeného šrotu a mám tu aj nejaký recyklát. Toho by som sa chcel tiež zbaviť. Ten medený šrot asi spravím hneď. Ako to tu bude? Tento sklad pauznem, pokiaľ je prázdny. A tento dopravník si trošku upravím. Povedzme, odtiaľ toho zmažem. Dám si sem, toto môžem zase odpauzovať, aby tá meď išla na tú druhú stranu. Dám si sem sklad, vlastne do ktorého to budem prevážať. Môže byť niekam tu, hej, čiže tu budem tento medený šrot dovážať. Môžete ho hneď aj začať stavať. No a budem tu mať ešte... Dám si sem tento vyvažovač. Môže byť takto. Vlastne toto tu bude mať pripojené z jednej strany aj z druhej strany. A priorita bude ten medený šrot. A stadiaľ to pôjde vlastne sem, čo som tu mal. A tu by som dal... Dá sa to takto napojiť? No nevadí, môže to byť aj takto. Takže toto tiež hneď postaviť. A to by som ale dal za súdržnosť, pretože to potrebujem, aby tá meď sa vyrábala aj naďalej.
Tento sklad zatiaľ ten môžu tam dovoziť autami. No a chcel som tú kyselinu. Čiže tu budem vyrábať v tejto miešačke a dal by som to niekde sem. Ale pozriem, ako to má pripojenia, čiže potrebujem to otočiť takto. Tu budem mať vlastne síru. Tu budem mať sklad na kyselinu. Dobre, zase ďalší výskum. Ten môže byť tu. Koľko tam treba? 36, to môže byť aj tento menší. No a ešte tam potrebujem vodu. A vodu by som pripájal z tohto vyvažovača. Môže byť takto. Čiže toto môžete tiež začať stavať. To by bolo toto a vlastne tú kyselinu budem dovážať sem. Sem si dám sklad, kde budem tú kyselinu dovážať. Môžete aj viac. No a tiež to tu potrebujem trošku upraviť. Určite to musí ostať toto potrubie, preto tú vodu budem potrebovať aj ďalej. Ale toto by som otočil, tieto dve, nech sa tie potrubia vyprázdnia. A tu budem mať tiež vyvažovač. Napríklad môže byť takto. Budem tu mať jednak tú kyselinu, ale aj vodu s tým, že priorita bude z tejto kyseliny. Toto potrebujem postaviť hneď, aby mi to aspoň fungovalo. Dobre, tie potrubia sú prázdne, takže môžem ich odstrániť. Dám to radšej za súdržnosť, aby mi dlho nestála výroba. A stadiaľ to bude mať takto ponad, aj to som až vysoko. Čiže to môže byť tadiaľ to. Ešte som vysoko. Takto. Sem. A pripojiť k tomuto potrubiu. A tu k tomuto. Toto tiež potrebujem postaviť hneď. No tým pádom by tá výroba mala pokračovať a keď tuto navezú materiály do toho skladu, tak môžu tam začať dovážať. Toto sa zatiaľ stavia, dobre. Tu mám čo? Aha, tu mám ešte tú surovú ropu. Takže to potrebujem tiež ešte upraviť. Je to tu dovezené. Koľko mám pracovníkov? 39. Dám tam zatiaľ trojnásobok základnej produkcie. S tým, že si pozvem ešte nejakých pracovníkov. Mám 100 voľných pracovných miest, takže kľudne môžem týchto 40 prijať.
To mám zatiaľ 60. Ono, nejaký sa minú tu aj tu. No, čo sa týka výskumu. Nie, najprv auta. Potrebujem začať riešiť výmenu aut. Čiže sem si nastavím, že pick-upy budem vymieňať za nákladné autá a môžete ich začať vymieňať všetky. A keď to urobíte, tak malé bagre za tieto väčšie a tiež všetky. Oni si ich postupne budú vyrábať a už tu po prípade môžem to aj hneď aspoň na toto prvé doviesť tie materiály. Nech to začne rýchlejšie sa obmieniať tie autá. Je to dosť vyťažené, takže potrebujem vlastne tie autá, ktoré viacej odvezú toho materiálu, aby nemuseli chodiť tak často. No tu tej medi, ale vlastne tuto ide hlavne ten medený šrot, to je v poriadku. Nejaká meď sa zbiera, uhlia mám, no a tej železnej rudy tej tiež nemám nejak extra veľa. Ale tak zatiaľ to stíhajú vyrábať. Mám dostatok, viac menej, no možno aj tej ocele by mohlo byť trošku viac. Ale tak uvidím, hádam sa to nejak porieši. Nejaká tu je tu zhruba 50 tej železnej rudy. No, čiže to mám. Toto poriešené, táto loď tu má tu medený železný šrot a aj tú meď. Ale potrebujem najprv vyprázdniť túto lodenicu. Tak dúfam teda, že budú aspoň ten medený šrot tam voziť a nejako by som im to aj možno uľahčil, že by nemuseli toľko materiálov prevážať, že to dám radšej takto postaviť za súdržnosť a dokončíte aj toto, nech sa to môže začať vyrábať. Recept tu mám, áno. A ďalšia vec, vlastne tento sklad, aby tú kyselinu mali kam voziť. To by malo byť a vlastne teraz už len budú prevážať ten odpad. Lodičku, no tu by som pomaly aj mohol nachystať, ale ešte tu potrebujem toto poriešiť. Toto už nevyužívam, čiže odstrániť túto výpust a aj kúsok tohto potrubia. Takto. Sem si to napojím, nech to zatiaľ odvezú a túto pripojím, vlastne to mám potiaľto, ale to musím otočiť takto smerovanie, aby to išlo sem a odtiaľto to pripojím vlastne sem, čiže pôjde to na toto potrubie, ktoré doteraz využívam a zase to radšej postavím za súdržnosť, aby som trošku ušetril autá. Toto asi to zase takto odstránim. A toto som nedal odstrániť ešte raz. Toto celé preč. No a odtiaľto vlastne si to pripojím tým potrubím sem hore. Takto. No dobre, bude to taká okľuka, ale to vôbec nevadí. Toto postaviť tiež a tým pádom by som to mal mať nachystané. Aha, nemáte čo ťažiť, už ste tu vyťažili všetky stromy. Tu ešte sú nejaké, čiže
Tieto môžete takto. A keď to urobíte, tak potom môžete pokračovať, dajme tomu tieto. Takže toto sa vyrába. Tu by som poprípade mohol aj nastaviť, že keď bude viac ako polovica, aby to začali odvážať. Oni by to mali aj tak vlastne sem voziť, keďže tu majú nastavené. No, oceľ už sem ide. Takže to je zatiaľ v poriadku. Autodiely, autá sa vyrábajú. No, zase vám pomôžem, aby ste to nemuseli navážať. A začal by som asi už produkovať aj tieto žlté laboratórne diely. Na ich výrobu budem potrebovať papier, ktorý už vyrábam, ale hlavne sklo. No sklo bohužiaľ zatiaľ ešte stále musím takto vymieňať. A idem to teda postupne stavať. Určite budem potrebovať tieto dva sklady. Tieto dopravníky všetky. Toto vlastne potiaľto aj tieto výťahy. Chcem zatiaľ postaviť len dve a ešte aj sklad, aby to malo kam ukladať. Tu mám nastavené áno papier, tu mám nastavené sklo. Väzu sem už ešte nie, bohužiaľ. Ale to nevadí, to nejak nesúri, akože ja mám zatiaľ výrobu z tých základných laboratórnych dielov, takže to kľudne keď bude, tak bude a keď nie, tak to nevadí. Len pozerám tu, no stále je tu tá meď, ale tento ide odviesť. Áno. Postupne sa teda tá loď vyprázdňuje, tu už je len železný šrot, guma a nejaká tá meď. Ja by som, koľko mám, 46 ľudí, sem potrebujem 22. Dobre, loď odpauzujem. A tiež aj tieto tu sú po traja ľudia. Takže toto zruším pauzu, aby vlastne keď sa naťaží toľko, koľko potrebuje, hej, odvezie 2000, je tam momentálne 1260, tak pôjde to palivo, teda tú ropu naložiť. Tu ešte zatiaľ je 3700. Toto sa vyrába, ten sklad sa pomaly vyprázdňuje, čiže táto spalovňa, no je tam jeden pracovník, ja to nechám pre istotu zapnuté. Ak by náhodou, alebo spravím ináč, toto pauznem a tu si nastavím, že ak bude plný, aby ma to upozornilo. Vlastne potom by som zapol tú spalovňu a začal to riešiť tak. Papieru mám tiež dosť. Už sem niečo navozili, no zatiaľ teda ani nie. No a prešiel by som ešte na tú recykláciu. Rozmýšľal som, kam to dať. A vychádza mi to, že by som to dal niekde sem. Totižto ten recyklát vzniká tu a vzniká v týchto laboratóriách, aspoň teda zatiaľ. No a spracováva sa vlastne, sem vozím železný šrot, sem dáva medený. Takže tu by som to viac menej využil a nejak tými dopravníkmi to
poprepájal. No chcem tu mať, ale pozerám, že nemám výskum. Čiže to zatiaľ môžem ešte len tento skúmať. Čo by som dal? No dajme tomu túto výrobu vody z pary. Nech môžem robiť. A tu mám všetko. Biopalivo, to sa mi tiež bude hodiť časom. Tu by som mal mať všetko potiaľto, čiže tu by som dal ešte, dajme tomu tento trh s potravinami. A to zatiaľ hádam aj stačí. To ešte sú 3 výskumy, takže nech to skúmajú. Len si sem dám takto akože sklad s tým, že nejdem ho stavať, len chcem tu mať aspoň takú cestičku, aby sa k tým skladom dalo dostať. A keď ich budem vylepšovať na tie veľké sklady, tak aby som to tam mal prichystané. No tú cestu by som mal nejak takto. A po prípade ešte aj na túto stranu tomu skladu. Takže odtiaľto by ten recyklát išiel. To sú sypké materiály. Určite sem potrebujem dať tento výťah. Tadiaľto takto. Hej, takto vysoko. A išiel by sem na druhú stranu. Ale otočiť takto do tej istej výšky. Budem to mať prepojené sem. A pôjde to z týchto no, z údržby. Takže tu sa mi nedá, lebo tu ešte nemám akože vylepšené, čiže odtiaľto sem. Keď pozriem, koľko tam bude toho vznikať, 18 toho recyklátu, čiže to úplne stačí ten pomalší pás, nepotrebujem to nejak vylepšovať. Toto si môžem už dať preč. No a ďalšie pripojenie pôjde vlastne odtiaľto odzadu. A dám to vlastne týmito dopravníkmi, čo tu mám. Čiže tadiaľto a do tej tretej úrovne. Áno. Dobre. Nie, to som nechcel. Ešte raz. Čiže odtiaľto do tretej úrovne. A išlo by to až niekde sem. A tadiaľto popri týchto miešačkách takto.
a vlastne tam potrebujem dve miesta, takže takto. No a tu budem mať zase tento výťah. Takto. Takto. Sem by som si dal sklad na tento recyklát, ale tam dám ten väčší. Rozmýšľam. Dám tam najskôr si túto triedičku. Ako by som to dal? Čiže to potrebujem určite z tejto strany a tak, aby mi výstup mohol ísť zase tadiaľ preč, čiže takto. Takto by to malo byť. Nie, o jedno posunuté. Chcem to vlastne tým istým dopravníkom len v inej výške, aby mi to išlo naspäť. Takto. Áno, teraz by to malo byť. No a ten sklad si dám sem. No bude musieť byť teda takto vedľa. Ale to nevadí, môže byť takto. Bude tu. Čiže stadiaľ toto pôjde sem, ale sem by som dal možno už ten rýchlejší dopravník, pretože tu pôjde z dvoch smerov a stadiaľ to pôjde sem na vstup. A sem by som dal tiež ten rýchlejší. Čiže to bude vstup sem, tu sa bude triediť. No zatiaľ len ten železný šrot, medený a hliníkový ani nie, ten ešte nemám vyskúmaný, ani zlatý a ešte, no možno rozbité sklo, lebo to už vyskúmané mám. Toto mám všetko nastavené, čiže už len vlastne sem by som si dal tieto triediče. Ktoré by mi išli do skladov. Môže to byť napriamo? Môže. No tu by som mal. No pre istotu tam nechám nejakú medzeru, alebo aj dve možno. Jedno. Druhé. V tomto prvom budem mať zatiaľ sklo, tu budem mať zatiaľ prázdne, ale ak by tam náhodou niečo išlo, aby som to mal nachystané, akože to sklo, no uvidím, či to tam bude dočasne alebo nastálo, uvidím. Ale chcel by som to tam mať zatiaľ len dočasne, s tým, že vlastne tam ešte to poprepájam. Odtiaľ to sem. Odtiaľ to sem. Toto zatiaľ stavať nebudem, ale toto by som postaviť mohol. Nech mi sem vozia ten recyklát z toho prístavu. A ešte mi tu chýba. No som zabudol, ale to nevadí. Povedzme, niekde tu no by som to dal. Kde budem filtrovať medený šrot a železný. A ten pôjde dopravníkom
naspäť sem do výroby a ten by som dal, ako to tu budem potrebovať, asi až tou maximálnou výškou. Čiže takto na maximum. Ale nie, ja to chcem tadiaľto. A popri tomto by to mohlo vydať. Až to potrebujem. No určite sem, ale neviem, či sa mi to podarí. Ale áno. Len aby sa tam dalo chodiť, takže až k tomuto ďalšiemu. Mali by tie autá popod to prejsť, keď tak pozerám. Ale ešte tu pozriem. Vlastne ten stĺpik dám sem. Takto. A pripojiť takto. Minimálne tadiaľto tie autá prejdú a sem by mali asi tiež popod to prejsť. Po prípade, no ako chcem mať istotu, aby sa mohli to voziť potom tieto recykláty, ak náhodou ešte tam nejaké budú, ja tam dám tam výťah. Ako to nevadí, že tu bude, čiže pripojím to len odtiaľto a vlastne takto. Bude tu tento výťah. Takto. No taký istý výťah budem potrebovať aj sem na to železo. A zase tak, aby mi to nezavadzalo, čiže tadiaľto a odtiaľ toto pripojím sem. No, ale nie, taký drobný detail. Tuto potrebujem tiež triediť, čiže ako to tam bude vypadať takto. Čiže musím tu odstrániť tieto dva, aby som to sem mohol dať. Tak. A toto sa len prepojí. Tu budem triediť železný šrot a ďalej by mali ísť už len medený. To je čo? Aha, doviezol som ropu, čiže mám splnený aj ten posledný cieľ a vlastne tým som už všetky tie ciele splnil. Čiže mám tu dovezenú túto surovú ropu. Tu mám už len meď a tie biele stavebné diely. Dobre. Toto zatiaľ nechám tak. To potrubie, áno. Štadiaľ prúdi ropa. Čiže keď mi dojde tam z toho náleziska, nie je problém, môžem pokračovať. Sem dovážajú? Nie. Tú kyselinu stále sem nevozia. Ale pritom tu je ten sklad už plný. No bohužiaľ asi tie autá sú dosť vyťažené.
No nahradili sa už 2 autá, ale tak postupne dúfam, že to bude, no takto to dám doviesť, nech je čím skôr viacej tých lepších aut. Sklo zase vymením. Nech ho sem dovezú, papier, no ani ten zatiaľ nestíhajú dovážať. Dám to trošku rýchlejšie. Dobre, tieto biele laboratórne diely, tie sú zatiaľ v poriadku. Tu oceľ sa stíha vyrábať, je jej zatiaľ celkom dosť. A už konečne vezú nejakú kyselinu, super. Mám 24 voľných pracovníkov. No ako nie je to veľa a tých domov mám už len 52 voľných miest. Asi by som si mal pripraviť nejaké ďalšie miesta. Na vylepšenie potrebujem žlté stavebné diely. Tých mám dosť. Dobre, tak to dám vylepšiť. A pozerám, že tá súdržnosť mi celkom klesá, čiže by som nejaké tie vyhlášky upravil. Čo tu mám? Mám zníženie jedla a mám zníženie paliva a zníženie údržby. Znížil by som zatiaľ spotrebu paliva. To by mi malo byť plus 1, takže to by malo stačiť. Paliva je dosť. Sklady mám plné, ropu dovážam, takže s tým problém nie je. Keďže tam mám tú loď, tak by som mu zase niekam poslal na prieskum. Pozerám, toto už mám všetko, tuto mám jeden nepreskúmaný, tak poď sem. No a pokračujem tu. A počkaj, tuto to mám nejako divne napojené. Odtiaľ to odstrániť celé. A ešte raz. Takto a sem, ale tadiaľ dobre, takže najprv po zemi tadiaľto. Ono je to asi blízko. Asi je to blízko. Dobre, musí tam byť troška väčšia obklúka. Povedzme, takto by už mohlo stačiť. Nie. Aj to je blízko. Takže až sem. Áno. Takto by to už mohlo byť. Pripojiť sem. Dobre. Ako som na tom? Stíham vyrábať? No ani nie. Papier už sem vezú, sklo bohužiaľ nie. Chcel som obchod, ale mám 300 skla. No evidentne nestíhajú voziť. Loď je v bitve, no proti dvom, ale tak
Dúfam teda, že nejaký problém nebude. No, doviezli, čo doviezli? Papier, super. A už dovážajú väčšie autá, takže už to hádam bude lepšie. A stadiaľ to vozíte recyklát. Nie, nechcem, aby ste to stadiaľ to odvážali zatiaľ. Tam je len 6 kusov, takže to nechcem. Sem je to dovezené, čiže ja by som vlastne postavil tieto dopravníky. Aby aspoň stadiaľto ten recyklát išiel. Samozrejme, že tu musím nastaviť ten recept, čiže tento a bude to ako hlavný. Tak. No a musím chvíľu počkať, kým sa minie údržba, ale nemal by byť problém. A teraz idem stavať na tú druhú stranu. Čiže výťah, dopravný pás, ten je až, v podstate až sem. Ešte mi chýba doplniť odtiaľto takto a tento tiež postaviť. No už to začne pomaly odchádzať. No a ako ďalšie, áno, tu už ide tiež. Ako ďalšie je čas teda samotnú túto triedičku. Tam potrebujem 360 červených, no mám ich 400, takže ale nemám toľko súdržností. Je čo? Aha, preskúmané. Dobre, zase len nejaké tie materiály. Takže to musím dať postaviť len tak. Musia to tam ponavážať. Ja len tu skontrolujem. Dobre, čiže ďalšie auto už nachystané. Aha, už tu ide na výmenu. Dobre. A ja im zase trošku uľavím. Donesiem tam materiál za súdržnosť. Aj to došla asi loď, dúfam, že to odtiaľ vozia. No ešte je tu nejaké uhlie, ani neviem, kde sa to tu nabralo. Nemazal som nejaký dopravník s uhlím, aspoň dúfam. Palivo a aha, železo mám. Ale ešte tam je zatiaľ dosť železa. Dopravník, papier je. No, to sklo. Chýba mi sklo. Ale mám ho 400. Tu je... No, 160 po prípade na dopravníkoch, takže zhruba 200 a ešte by malo byť teda... Tu nejaké, áno, tu je 240 skla a už ho vezie. Nie, to je železo na opravu lode a naložila biele stavebné diely. No nevadí, môžete aj tie sem teda doviesť. Použijú sa na výrobu hlavne týchto červených a
Toto je dostávané, super. Čiže začínam triediť. Mám tu medený šrot, železný. Sklo tam ani zatiaľ nie je, ale sklo by som teda dával zatiaľ sem. No a poďte to stavať. Mám súdržnosť? Nemám. Ale možno mi to bude na tieto kúsky stačiť. Toto. Tento triedič a po prípade sklo. A môžete aj tento sklad. No a poďte. Toto je len tento kúsok, takže to postav. Dobre, tu ide meď a železný šrot. Dobre, zatiaľ tam sklený nie je. Toto musím takto, pretože nemám toľko súdržnosti. Dať to všetko postaviť. Máš málo železa, to nevadí, to vymením za oceľ. 200 kusov stačí. Loď bola opravená, skladisko to je v poriadku. Zelenina, no nevadí, koľko mám tej zeleniny, 1,5 skladu. Títo... No počkaj, ty poď sem. Toto potrebujem, poď tu odstraňovať. Ale tu už je tiež vymenené jedno auto. A asi to spravím tak, že toto auto stadiaľ to zruším, len počkám, kým to vyloží. Pretože tu môže kľudne aj maličké auto jazdiť. No koľko ti ešte chýba? Ešte jedna lyžica. Dobre. Vysyp to a zruším priradenie. A dám sem malé auto. Ale malé auto už nemám. Dobre, tak to môže byť. Takto budete tam 3. Dobre, vyskúmané biopalivo a mám posledný výskum. Ako to tu vypadá? No, výborne, začali sa vyrábať žlté tieto laboratórne časti. Ja by som... Ako to spraviť? Toto pauznem. Nech už sem nejde nič a vlastne z tohto skladu to bude mať pripojené na tento dopravník. Len počkám, kým sa tento vyprázdni a ho zruším. A začnem vylepšovať. Koľko tu mám? 120. Toto by malo zatiaľ stačiť. Ešte kúsok. Je prázdny? Je. Takže tento preč. Tým pádom toto môžem zase spustiť. A musím počkať, kým tie laboratórne časti, teda diely, sa tu spracujú. A potom to dám vylepšiť na vyššiu úroveň. Auta, výborne, ďalšie auto. Ďalšie auto bude za chvíľu vyrobené.
No dobre, nechám to chvíľu takto ísť, kým sa tie dopravníky vyprázdnia. A toto, výborne, toto už dostávali, čiže len tuto skontrolujem, tu by to malo triediť železný šrot. Áno, to išlo všetko sem a sem ide len medený. Dobre, to by mohlo byť. Čiže toto zatiaľ pracuje v poriadku. Sklo tam zatiaľ nie je žiadne. A tu vlastne tento dopravník už je prázdny. Neviem, ešte nejakú zásobu tých laboratórnych dielov má. Ale mohol by som to už dať pomaly asi aj vylepšovať. Koľko tam má ešte? 21 tých laboratórnych dielov. Dobre, dám to vylepšiť. Kým to tam ponavážajú, tak nejaký čas to bude trvať, takže zatiaľ by to mohli tie, čo majú, spracovať. Tu je ešte, no tu ich je ešte dosť. Ale tak aspoň jeden nech takto navozia. Dobre, tieto žlté už sú, čiže už len červené, tých mám zatiaľ tiež dosť. A ako som na tom so sklom? Sklo by som tiež mohol zase vymeniť. Tu mi chýba oceľ, ale ocele ide dosť. Nie, tu chýba elektronika. Čo sa stalo? Jasné, ja som to tu nenastavil. Ha. Chybička. Dobre, takže pauza. Ja som totiž to sem dal kyselinu a ešte nemám vyskúmaný výskum. No nevadí. Musím to takto všetko odstrániť. Dobre, tu už ide voda. Toto všetko potrebujem dať zatiaľ preč. Dobre, tu je voda. Nie, dobre, takto to bolo odstrániť. A už je tam iba voda. No bohužiaľ, predčasne som to dal robiť. Zušľachtovanie medí. No bohužiaľ, toto ešte nemám doskúmané. Ale tak nevadí, budem to mať nachystané. Ja by som dal... Asi nech to aspoň na začiatok trošku zvýši výkon. Predsa len tej medi mi dosť vypadlo. Čo tu není? Ešte tu je kyselina. Teraz. Neviem, či tú kyselinu mi dalo sem. Nie, dobre, není to tu. Loď už je opravená, áno. Tak poď. No tam už je asi ďaleko. Áno, tam už nedojde. Tak poď sem.
No a tým pádom asi rovno teda spustím aj túto spaľovňu, pretože tú kyselinu zatiaľ nebudem využívať. Výskum. Toto už je a potrebujem tie žlté. Toto potrebujem vylepšiť. A tým pádom potrebujem tento dopravník spustiť, aby mi tam chodili tie žlté laboratórne diely. Tu je, dobre, tu už sú. Potrebujem len tie červené, sem sa časom navozia. Vyťažili ste všetko železo, takže poďte ťažiť, povedzme takto. No, trošku sa mi to tu pozastavovalo niektoré, ale dobre, elektronika už ide. Medi mám zatiaľ dosť. A tu to zase zruším, pretože ten sklad už je v podstate prázdny. Ale dobre, tej elektroniky už ide dosť, čo sa týka údržby, tak tá mi neklesla, tak to je zatiaľ dobré. Dobre, toto začali odtiaľ voziť. Recyklovanie, to zatiaľ je tiež v poriadku, nedostatok pracovníkov. Tak môžem nejakých pozvať. Ešte, aha, nemám súdržnosť, takže zatiaľ len takto 8. Toto je doskúmané. A dobre, začali už aj títo skúmať. Zase loď v bitke. Dobre, toto mám tiež. No ja by som to dneska asi ukončil. Vylepšil som si tieto laboratória. Začal som vyrábať žlté laboratórne diely. Začínam vymieňať autá. Už ich mám koľko vymenené? Už ich mám 13 a evidentne sa aj vylepšila teda obsluha týchto skladov, pretože už to tie autá stíhajú, keďže vozia väčšie množstvá. Urobil som si recykláciu, kde vlastne získam dodatočný materiál na výrobu a nemusím toľko ťažiť. No a v neposlednom rade vlastne začal som vyrábať túto kyselinu, len bohužiaľ nejak som to nedomyslel a zatiaľ ho ešte nemôžem využiť na výrobu, pretože to nemám vyskúmané. No ale tak do budúca to už vyskúmané určite bude a na budúce by som chcel nejako postaviť ešte výrobu skla, keďže potrebujem aj tam a stále ho vymieňam za tie červené stavebné diely. Takže aby som to nemusel, tak skúsim to na budúce nejako tu. Ešte neviem kde, možno že niekde tu no. Alebo ja neviem, alebo možno aj sem ešte porozmýšľam vlastne ten piesok nejak dopravovať tadiaľ naokolo. Uvidím, fakt neviem. Ešte sa rozhodnem, premyslím to. No a samozrejme spustil som dovoz ropy a vyrábam už len z vlastnej. Toto je už tu skoro minimum, takže za chvíľu to nálezisko bude prázdne. Takže zatiaľ ahoj.